Slováci žijú na území Maďarska už takmer 300 rokov. Vystriedalo sa tu asi 10 generácií a aj napriek zložitým vzťahom sa snažia o udržiavanie národného povedomia a slovenského jazyka. Ťažko hovoriť o tom, že koľko nás bolo presne, lebo nevieme, ale povráva sa aj o 500 000 slovenskej menšine v Maďarsku. Nie som historik, presne neviem povedať, že či je to pravdivé číslo alebo nie, ale faktom je, že viac 100 000 Slovákov na území terajšieho Maďarska muselo byť. Po 10 rokoch majú za sebou ďalšie ščítanie obyvateľov. Prichádzajú však obavy z toho, či ich bude stále toľko ako pred 10 či 20 rokmi. Pri poslednom ščítaní sme sa potešovali tým, že dokonca paradoxným spôsobom tieto čísla aj vzrástli, že odrazu sa ukázalo, že je trošku viac Slovákov, ako bolo predtým. Dvojjazyčne aj po maďarsky, po slovensky sme vysvetľovali našim ľuďom, že prečo je to dôležité, aby sa hlásili ešte za Slováka. Ak by to tak nebolo, založenie národnostnej samosprávy a príjem dotácií by mohol byť ohrozený. Dodal však, že výška finančných prostriedkov nie je až taká vysoká, aby mohla zabezpečiť všetko, čo slovenská národnostná menšina potrebuje. Je to jedna priemerná výplata, čo dostáva takáto miestna slovenská samospráva na celoročné fungovanie. Takých niekoľko 100 000 forintov samozrejme nestačí na to, aby sa tam plnohodnotný nejaký kultúrny a iný život rozvinul. Radikálny názor vyslovil aj pri problematike slovenského vysielania v zahraničí. Slováci v Maďarsku podobne ako ostatní naši krajania túto možnosť nemajú, a to aj napriek tomu, že už niekoľko rokov o to bojujú. Od kolegu z Austrálie počujem, že maďarská televízia im tam v Austrálii, tamojším Maďarom týždenne dodáva svoje programy a svoju maďarskú propagandu. A my ako Slováci sa ani nesnažíme vyvážiť toto. Zatiaľ sa nepodarilo nájsť také koncepčné, legislatívne a finančné riešenie tejto otázky, aby s ním za danej situácie boli spokojné všetky zúčastnené strany. Toto je veľkou úlohou úradu aj v mene krajanov, aby v najbližšom období dosiahol. Brzdou naďalej zostávajú financie a legislatíva.